Z koľkej hodiny? Pár minút po polnoci. Ďakujem, že si to za mňa zobrala. Neblázni, to je jasné. Ja viem, že ju máš stále rád. Vieš čo, to už vlastne nie je láska. Je to skôr zodpovednosť. Ale bola a veľká a to sa ráta. Akože bola veľká. Bola intenzívna, šialená. Keby sme sa nerozišli, asi by sme sa, neviem... Čo, pozabíjali? Ty nie si Miro. Vieš, ako sme sa hádali? Ale ja som všetkému na vine. Nedal som jej to, čo som slúbil. Večnú lásku. Poprvýkrát sme sa stretli ja ako doktor a ona ako sestrička, keď sme po sebe operovali 5 zranených žien, ktoré rozstrieľali nejakí rebeli. A zachránili sme ich. A my sme sa od šťastia na seba vrhli a asi rok sme sa od seba neotrhli. Bolo to šialené. Bolo to šialené. Ale potom prišli tie deti, ktoré sme nezachránili. Mňa to dalo dole úplne. Linda samozrejme chcela všetko, aby bolo ako predtým. Šialene zamilovaného chlapa. Lenže ja som sa začal vzdialovať. A ona sa mi na trúc vyspala s Mírom. A otehotnila. Ale ja sa na ňu nehnevám. Ona len chcela, aby som sa spamätal a bojoval o ňu ako o ženu. Ale to, čo mi spravil Míro... Čo? Že chcel krásnu ženu? Bol to môj najlepší kámoš. Vedel o mňa, o Linde. Vedel, že to chcem celé zachrániť. Dobre, síce po svojom. Tak to som nevedel. Lindina zrada nebola nič oproti tomu, ako ma zradil Miro. A keď bol schopný toho, tak určite je schopný aj... Byť ženu. Alebo ju zhodiť zo schodov. Neverím mu ani nos medzi očami. A divím sa Adamovi, že ho bráni. Ja som na tvojej strane, to dúfam, vieš.